Som záujem o tieto jednotky, čo mi o nich viete povedať, ako ich využiť? Vedel by som vám priniesť skúsenosti z 5-dňového pobytu v prírode na rybách, kde sme boli v podstate bez elektriky. Jednotky sme používali 5 dní, tá väčšia jednotka má 2 kWh, tá menšia má 1 kWh. Počas tohto pobytu sme z jednotiek dokázali napájať jednak drobné spotrebiče, ako bola malá chladnička, pípa, nabíjačky na telefón a napríklad nabíjačky na svietidla. Keby som to povedal tak z pohľadu tej spotreby, tak bežný telefón, keď sa nabíja, má spotrebu 20 až 30 W, chladnička mala od 50 do 150 W, pípa mala nejakých 200 W, ale tým, že sa nepoužíva stále, tak ten odber není stály. Čo sa týka dobíjania, tak jednotku sme dobíjali z panela EcoFlow 220 W, z neho sme dokázali dostať počas slnečných dní nejakých 210 W, čo nám dokázalo tú jednotku nabiť počas slnka doplná. Čo by som ale povedal, že tento pobyt, ktorý sme mali v prírode, tak bol poznačený tým, že bolo viacero tých daždivých dní, čo sa nám teda pozitívne ukázalo v tom, že sme mali väčšiu jednotku a keď to slniečko naozaj nebolo, tak v dôsledku tej vyššej kapacity sme toto obdobie dokázali preklenúť a keď slniečko vyšlo, tak sme tú jednotku dokázali nabiť. Čo sa týka ale možno takej prenosnosti, tak tá menšia jednotka EcoFlow Delta 2 je výhodnejšia, má 12 kg, tá väčšia jednotka má až 23 kg, čo sa prejaví možno negatívne pri tom presúvaní, ale ak ste mobilní, tak je tam veľká výhoda. Preto by som vám tieto jednotky odporúčal na pobyt v prírode a v závislosti od toho, koľko tam budete a čo potrebujete v ktorom čase napájať, tak sa viete rozhodnúť buď pre tú väčšiu alebo pre tú menšiu jednotku. Plus tieto jednotky sa dajú rozšíriť o pridavné batérie, tá menšia o 1, čiže dokážete mať 2 kWh a tá väčšia sa dokáže rozšíriť až o 2, čiže dokážete mať až 6 kWh kapacity v batériách, čo vám teda isto prinesie komfort a tichý zdroj energie v prírode.